Mia, som veľmi nervózna. Áno. Vieš, čo musí človek cítiť, keď sa vydáva? Rakel, čo myslíš? Oslava je tiež veľmi dôležitá. Či máš 10, 16 alebo 38, je to spoločenská udalosť tvojho života. Svadbu môžeš mať aj 100-krát v živote. Áno, svadbu to áno. Neporovnávaj to. Je to blázon. Počujte, a kde je Selina? Neviem, Mia, ale chýba aj Lupita. Nemám tušenie, kde sú. Akože chýba Lupita? Áno. Veď máme termín v salóne krásy. Čo im na tom nezáleží? Ja ich dorazím. Čo sa deje v salóne? Aj ty choď do salónu. Mne nebude veľa robiť. Už sa na to Moja oslava, nikto ma nepočúva. Selina? Čo tam ješ schovaná? Nič, som tu schovaná, lebo tak ma nikto neotravuje. A prečo to robíš? Jedz, kedy sa ti zachce, neschovávaj sa pri tom. Čo ti záleží na tom, čo hovoria iní? Mia ma čaká, ďakujem. Nie, počkaj, no tak. Musím s tebou hovoriť. Chcem sa te niečo spýtať. Spýtaš sa ma potom, dobre? Nie, musím sa te niečo spýtať, počkaj. Prepáč. Nič, prepáč. Simon. Do čerta, Selina, poď sem. Chcela som sa ti poďakovať, že si ma nenatrela Mii. Nakoniec to zistila ona sama, ale ty si jej to nepovedala, takže ďakujem. Nie, za čo? Mám urobiť niečo, aby som ti vrátila láskavosť? Čo chceš? Len povedz, čo chceš a na oslave to urobím. Čo chceš? To, čo chce, mi nemôže splniť Roberta, takže nevadí, nič mi nedlžíš. Ahoj. Simon? Zdá sa mi to, alebo je do teba Selina blázon? Neviem. Dobre, možno som ju na začiatku trochu priťahoval, ale teraz už nie. Mohla by som ťa o niečo poprosiť? Áno. Spomínaš si, ako moja mama a ten Kači spomínali, že ako číslo 1 na začiatku je dôležitý tanec, alebo tak? Spomínaš si na to? Áno, spomínam si. Pozri. Budeš tancovať so Selinou? Ale nie, a čo ty? Nie, to je najmenej OK. Mňa tieto hlúposti nezaujímajú a nebaví ma tanec. Vôbec. Prosím, tancuj s ňou. Nie, ja neviem. Neviem, či je to dobrý nápad Roberta. Je to dobrý nápad. Dôveruj mi, prosím, Simon. Simon, Dôveruj ale... mi. Je to... Ako dobre, že ťa vidím. Čo je? Čo potrebuješ? Musím doladiť detaily oslavy. A chcem, aby si išiel pozrieť miesto, kde chcem, aby si robil fotky a zariadil to video s tvojou asistentkou. OK? OK, dobre, idem. Dobre, ale pohyb, lebo sa veľmi ponáhľam. Hovorím, že sa ponáhľam. Šop. Musím ísť teraz vybaviť tie veci, ktoré spomínal, takže sa... Simon, prosím, viem, o čom hovorím. Prosím, urob mi láskavosť. Potom sa uvidíme, dobre? Bol by som veľmi šťastný, keby si dnes bola mojou tanečnou partnerkou. Ale premysli si to. Mali by ste zmeniť look na moju oslavu. Príliš sa podobáte. Pomýlia si vás na tej A oslave. nie, prečo myslíš? Ona je veľmi mladúčka. Vieš, keď sa takto roztuchám a dám si opätky, vyzerám Ale čo urobím so staršia. Selinou? Poprvé nie je tu. Možno ani nepríde, ale musím ju dať do poriadku na Neurobia moju vlasy, oslavu. áno. No tak Nie, už myslíš, myslíš, že už... Ahoj, Zlatko. Tam ide. Selina, máme termín v salóne Áno, krásy. poďme, Čo už chodí? chodíme. Selina, konečne. Slečny, no tak kam si myslíte, že idete, čo? Ticho, slečny. Pamätajte, že máte trest. Keď je tá oslava dovolená, je to len preto, lebo je v budovách školy, ale trest nebol zrušený. Je to jasné? Prepáčte. Ako ste počuli, slečna? Pán Pascual, to nám nemôžete urobiť. Je to oslava Mii a Robert. Jasné, Musíme sa dať áno. No upraviť. keď chcete byť pekné a čarovné, musíte si spraviť peeling, depiláciu, namaľovať sa však. No tak to urobte tu v škole medzi sebou. Nie. Aký šok? Nechajte si tie hlúposti, dobre? Nikto nemôže odísť a hotovo, slečny. Nie, prosím, nerobte mi to, pán riaditeľ, prosím, ja zomriem, keď vy to Mia! urobíte. Dostanem kolaps, musím sa upraviť, všetci sa budú pozerať na moje vlasy. Niekto sa nebude pozerať na Robertin účes, ale na môj, takže mi to musíte dovoliť, prosím vás.
Bude to len chvíľka, prosím vás. Nie, nikto odtiaľ to neodíde, slečný. Nikto, trest nie je zrušený. Slečna Kolučiová, čo vám je? Mia, čo ti je? Upokojte sa. Slečna Kolučiová, poďte, nič sa nedeje. Nič jej nie je, nepreháňajte to, prosím Je to kvôli tomu. Vidíte? Kolučiová, Mia, musíte. Kolučiová, čo je vám? Je vám zle? Mia, prosím vás, nechajte. Čo je vám? Toto nemôžete. Kolučiová! Počúvajte, mám jedno riešenie. Prosím vás. Počúvajte ma. Počkajte. Mám jedno riešenie. Pán riaditeľ, Dobre, nechcete to počuť. Dosť, ticho, prosím. Nie je to víc, pán riaditeľ. Slečna Kolučiová, prosím vás. Veľmi kričíte. Odvedte ju do izby, prosím, odvedte ju do izby. Všetky hore, prosím vás. Nie. Odíďte odtiaľto hore do svojich izieb. Nezabralo to, dievčatá. Nie. Do svojich izieb, prosím, slečný. Už ale uspokojte sa. Dobre, musíme. Do izieb, prosím. Mám No riešenie, tak. nič sa Do nestane. izieb. Pozrite. Slečný. Pán riaditeľ, No tak. poďte mi Poďme. pomôcť. Čo je, Roberta? Tvoja mama nepríde, alebo čo? Neviem, neprišla. Je to čudné, nie? Čudné. Už si ju privolala. Vidíš, hovorím ti, že niekedy nie je dobre ju spomínať. Poď, mama! No, super. Nie som mama, to som ja, s dovolením. Pán profesor. Ale hovorila som si, že moja mama nie je taká vysoká a nemá taký pekný úsmev. Všetko najlepšie, Roberta. Ďakujem. A vaša mama práve prišla a toto vám priniesla. To je super. No toto? Nie je to nič moc, nie? Nie, je to milé, je to pekné. Sú Navyše, tam myši. ochraňuje vás to, viete? Mne sa to páči. Takže všetko najlepšie. Ďakujem, pán profesor. Ďakujem. Majte sa, pán profesor. Ste Dovidenia. spokojná? Áno? Áno, lebo vyhrala Barcelona. Nenávidím ho. Nechápem, prečo má moja mama taký talent kupovať mi všetko, čo sa mi nepáči. Čo je to? Čo je toto? Prestaň, nesťažuj sa. Aspoň sa ti unúva niečo kúpiť. To áno, ale veď ona veľmi dobre vie, že takéto veci nenosím. Toto si určite nedám, no nie? Pozri. Aha. Prestaň už, je to super, naozaj, ukáž. Je to škaredé. Môžem ťa Je zhypnotizovať. to hnusné. Je to hrozné. Slečna Roberta Pardová. Čo si urobila? Čo som urobila? Čo sa deje? Čo som urobila? Všetko najlepšie. Ďakujem. Aké milé. Zdravím. Dobre, pane. teraz, keď som vám zagratuloval, chodte a zoberte si tú haraburdu, čo máte pred vchodom do školy, dobre? Čo tam mám? Obrovskú haraburdu. Chodte a zoberte si ten balík, Roberta. Ale ja som nikde žiaden balík nenechala. Aj keď máte narodeniny, môžem vás napomenúť. Chodte a zoberte si ho, prosím. A vy jej chodte pomôcť. Ešte, poďme, pomôžem ti. Poď. Pohyb, Roberta! Aký balík? Bože, čo sú Dobre, to za už idem. študentky? Ďakujem za gratuláciu. Bye. Veľa šťastia. Mami, môžeš byť ticho, prosím. Robíš mi zápas pred celou školou, mamička. Veľa šťastia, zdravia. Buď ticho. Veľa šťastia, milá Roberta. Mamička, strápňuješ ma pred celou školou, prestaň. Môžeš byť ticho, prosím. Boštek pre Robertu, haha. A teraz potlesk pre Robertu, všetci decká, prosím. Mami. Čiki, mama. Ala bim bomba, čiki bum, ala bim bomba. Ala bio, ala bim bomba. Roberta. Bravo, Roberta. Mama, prestaň, vážne ma porazí, jasné? Už si ma strápnila pred všetkými. Lásko moja, chcela som byť prvá, čo ti zagratuluje. Moja krásna, si nádherná princeznička, všetko najlepšie. mami. Priniesla som ti darček teraz. Lebo priamo na oslave s toľkými ľuďmi by to bolo komplikované, takže tu je. Zlatko, pozri sa. Ďakujem, mami, ale budú ho musieť odniesť, lebo je príliš veľký a vyhodia ma zo školy.
Zlatko, nepreháňaj toľko, nie je taký veľký. Viete, decká, my s Robertou vždy otvárame darčeky spolu, však princezná. Už odkedy bola taká maličká ako Mona Lisa. Však, Áno, láska keď som bola moja. ako Mona Lisa, ale to Áno. bolo dávno, pred mnohými rokmi, asi 10. Takže mojej mame už zmenili lieky a teraz si všetky veci nepamätá. Ale neboj sa, budeš v poriadku, mamička moja. Aha, Zlatko, ty si vždy taká vtipná, princeznička moja. Najprv to ale musíš otvoriť, dobre? Otvoríme to? Otvoríme to. Dobre. Ale nie, počkaj chvíľku. Najprv si premysli, čo by si chcela dostať. A aby sa tvoje želanie splnilo, Zlatko, musíš povedať čarovné slová. Sezam, otvor sa. A on sa otvorí. Však? Áno. Mama, čo sa ti stalo, ha? Vedela som, že si blázon, ale veľmi ma desíš. Máš teplotu? No, princezna, Čo ti povedz je? sezam, otvor sa. Povedz to už, povedz, dobre? Sezam, otvor sa. Nie, hlasnejšie. Tak toto nefunguje. Hlasnejšie, hlasnejšie. Raz, dva, Tak teda tri. otvor sa, ty prekliatý sezam! Prekvapenie. Dievčata, ponáhľajte sa. Prosím, zoberte si veci a poďme. Moja teta mi povedala, že je všetko pripravené. Salón je pripravený. Prídeme tam, zavrie dvere a nikto tam nevojde. No Nech tam tak nikto poďte nevojde, už. lebo ja chcem, aby ma depilovali, česali. Nikto ťa tam nebude a dali pár otravovať. skúšok na make-up. Aj ty sa dáš depilovať, Lupe? Dievčatá, neviem. Dievčatá! A nie, neviete, akú skvelú prácu robí Kači. Všetko vychádza. Je to úžasné. Nie, vážne, tá oslava bude skvelá, úžasná, neuveriteľná. To áno, dievčatá, ale ja... Ja by som aj tak najviac chcela také narodeniny, kde by bola moja mama s mojím otcom a boli by pekne spolu. Hoci by nebola žiadna oslava ani žiadne darčeky. Len tak byť s nimi, keby ma aspoň raz objali. Mia, nebuď smutná. Mia, je logické, že chceš, aby ste boli spolu. Ale prečo niečo neurobíš? Nájdi tú škatuľu, čo ti priniesol Peter. A možno nájdeš niečo, čo ti tieto veci pripomenie. Aby si cítila prítomnosť tvojej mamy, niečo. Aby si cítila, že je s tebou. Áno, Mia. OK, To poďme. je dobrý nápad. Tak. Tu je. Keď niečo existuje, je to tu. No tak, Pozrite, je to niečo špeciálne. Aj keď... pozrite, pre mňa je to dosť hippie, nemyslíte? Ale nevadí. Nevadí, aj tak si to dám k mojim šatám. A moja mamička mi potom bude trochu bližšie. áno. Budeš veľmi krásna. Ahoj, môžem vstúpiť? Jasné. Mia, toto je pre teba. Nechali ti to u strážnika. Ďakujem. sa, Určite čo sa to už začali. odovzdá. Ukáž? Čo je to? Čo je to? Všetko najlepšie, princezna. Ale čo je toto? Oblečte sa, prosím. Slečna Pardová, mládež, všetci choďte do svojich izieb. Už aj, čo je to? Toto je potupa pre školu Alma. Čo je toto? Čo to má znamenať? Pascual, pokojne, je to iba darček. Motorka pre moju dcéru. Je krásna, však je pekná. Prosím vás. No tak prosím vás. Toto je pre mňa? Pre teba, princezná. Páčilo sa ti prekvapenie, alebo nie? Jasné, že sa mi páčilo. Dobre, daj pusu, mame. Pozerajte sa. Pusinku. Roberta. Preboha, Alma, prečo mi to robíš? Je to hanba pre školu, toto sa nerobí. Môžem vedieť, čo je toto? No ale prečo? Nič sa nedeje, slečna Lizaldiová. Nič sa nedeje, vážne, nebojte sa, nepozerajte sa, Akože prosím. nič sa Dobre, nedeje, poďme, veď slečna vidím, že sa Lizaldiová, nič nedeje. poďme, nerobte si starosti. Na čom sa smejete, Pardová, ha? Viete, pani Alma Rejová priniesla svojej dcére darček a vlastne je to motorka a on si vyzliekol tričko, aby ju opravil, ale prosím, nehovorte nič pánovi Mendiolovi, prosím. Poďte, slečna. Nech si no tak. oblečie tričko.
Oblečte sa! A nie sú moje narodeniny. Mám narodeniny, pán riaditeľ. Slečna Pardová! Moja krásna princezná motorka je tvoja, ale chlapca, ktorý je na nej, musíš vrátiť. Teda ja ho musím vrátiť, takže nech ti ani nenapadne, že je tvoj, Roberta. Dobre? Prevezieme sa? Čo ty na to? Poď! Áno, iste. Daj na moju dceru veľký pozor, Fede. Áno. Pripravená? Môžeme? Pozor! Mia, čo